posledný februárový deň, vitajte pri televíznych správach. Je piaty deň bojov na Ukrajine. V Kieve a Charkove došlo k niekoľkým výbuchom. Bielorusko prijalo ústavné zmeny, ktorými sa rušia ustanovenia o neutralite a nenukleárnom statuse. Ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský povedal, že dnešok bude kľúčový. Ukrajinské ministerstvo obrany tvrdí, že za prvé 4 dni zahynulo okolo 5000 ruských vojakov. Rada pre národnú bezpečnosť v Srbsku na zasadnutí 25. februára schválila záver s 15 bodmi. Hovorí sa v nich aj o tom, že Rusko a Ukrajina boli pre Srbsko vždy priateľské krajiny a Srbsko poskytuje plnú podporu rešpektovaniu zásad územnej celistvosti Ukrajiny. Odznelo aj to, že pri zvažovaní prípadnej potreby prijatia reštriktívnych opatrení alebo sankcií voči ktorémukoľvek z týchto štátov sa Srbsko bude riadiť výlučne ochranou svojich životne dôležitých ekonomických a politických záujmov. V Belehrade otvorili novú budovu klinického strediska Srbska. Budova má 12 poschodí, 825 lôžok a 34 operačných sál. Pri otváraní bol prítomný aj prezident Aleksandar Vučić, ktorý vyjadril hrdosť, lebo ide o zdravotnú inštitúciu s najmodernejším vybavením, ktorá je najlepšie vybavená zo všetkých nemocníc na území bývalej Juhoslávie. Podľa Vučića srbskí pacienti už nebudú musieť kvôli operáciám cestovať do Istanbulu, Viedne či Solúnu, lebo v tomto objekte sú najmodernejšie skenery, rengény či magnetická rezonancia. Zamestnaných tu bude vyše 400 lekárov a onedlho budú otvorené aj nové nemocnice Dedine 2 a Tyršova 2. Prezident Aleksandar Vučić sa dnes zúčastnil na slávnostnom otváraní výstavby fabriky nemeckej spoločnosti Wacker Neuson v Kragujevci. Podľa jeho slov toto mesto bolo svojou polohou vždy výhodné pre rozvoj priemyslu a verí, že to pritiahne aj ďalších investorov. Nemecká spoločnosť plánuje realizovať aj projekt duálneho vzdelávania v kragujevských školách. Do tejto fabriky Srbsko investovalo 1,6 milióna eur a zamestná sa tu 200 pracovníkov. Od dnes do 15. marca počas dňa sa budú vykonávať práce na orezávaní konárov stromov, ktoré rastú okolo cesty a môžu ohroziť bezpečnú plynulú dopravu. Ide o štátnu cestu 2. A radu číslo 100, časť Batajnica Stará Pazova. Z verejného podniku Putevy Srbie ohlásili, že počas výkonu prác sa doprava na úseku 300 metrov bude odvíjať v striedavom jednosmernom regulovanom režime. Práce pri ceste budú riadne označené signalizáciou. Rada bezpečnosti v doprave obce Stará Pazova v súlade s programom využívania prostriedkov na financovanie zlepšenia bezpečnosti na cestách na území obce Stará Pazova na rok 2022 vypísala verejnú výzvu na podávanie žiadostí na udelenie bezplatných detských autosedačiek pre deti, ktoré sa narodili v čase od júna až do decembra 2021. Autosedačky sú určené pre deti hmotnosti od 9 do 36 kg, sú certifikované a dá sa tu nastaviť 5 polôh. Formulár žiadosti si môžu občania prevziať v priestoroch obecnej správy obce Stará Pazova na ulici Svetosávska 11 každý pracovný deň od 7.30 do 15. hodiny alebo sa tlačivo dá stiahnuť z oficiálnej internetovej stránky obce. Žiadosti treba odovzdať v podateľni obce do konca marca. Príslušníci dopravnej polície počas víkendu pri bežnej kontrole v doprave zistili, že v Starej Pazove 41-ročný šofér auta značky Renault sedel za volantom s 2,71 promila alkoholu v tele. V Nových Bánovciach polícia zastavila 25-ročného vodiča auta značky Fiat, ktorý šoferoval pod vplyvom marihuany. Našli u neho aj balíček so sušenou rastlinou, o ktorej sa predpokladá, že ide o marihuanu. Zadržaní boli na 12 hodín a poputujú pred priestupkový súd. Ďalej policajti zistili, že v Golubinciach 27-ročný vodič auta značky Opel Astra a v Starej Pazove 41-ročný vodič auta značky Renault šoferovali s tým, že nemali pri sebe vodičský preukaz. Za to musia zaplatiť pokutu vo výške 100 000 a 140 000 dinárov. Polícia apeluje na šoférov, aby nesadali za volant po požití alkoholických nápojov a psychoaktívnych látok a aby dodržiavali všetky dopravné predpisy.
Po jednoročnej pauze sa v Golubinciach počas víkendu opäť konalo tradičné podujatie Mačkare, obyčaj, ktorý pred 250 rokmi priniesli do týchto priestorov Chorváti z Dalmácie. V sobotu bola na programe jazda na koňoch a v nedeľu karneval, kde bolo okolo 200 masiek, čo je v porovnaní s predchádzajúcimi rokmi menej, ale organizátori boli spokojní a nálada bola výborná. Najmladší sa zamaskovali napríklad ako štrumfovia, víly, červené čiapočky, ale bol tu aj ovocný šalát, Ali Mama a 10 zbojníkov, Mexičania či vianočný stromček. Karnevalový sprievod išiel ako zvyčajne od katolíckeho kostola cez centrum až k zámku Šlos, kde sa konal kratší program. Okrem Golubinčanov tu boli aj hostia z Apatínu, Surčína, Šapca, Starej Pazovi či Prokupľa. Podpredseda Federácie európskych karnevalových miest Raduško Jankovič povedal, že je rád, že sa v tomto prostredí tradícia udržuje a že ide o prvý tohtoročný karneval v Srbsku. Podujatie podporili početní sponzori, miestne spoločenstvo Golubince a generálnym zastrešovateľom je obec Stará Pazova. Stredisko kultúry vás pozýva do kina v Starej Pazove, tak ako dnes aj zajtra sa v kine bude o 18. hodine premietať animovaný film pre deti Čudovište z moje porodice 2 a o 20. hodine film pre starších divákov romantická komédia Ty si taj s Jennifer Lopezovou a Owenom Wilsonom. Vstupné do kina je 300 dinárov. Dávame vám do pozornosti Svetový modlitebný deň žien. V Starej Pazove sa modlitby k tomuto dňu budú konať vo štvrtok 3. marca o 18. hodine na Novej evanjelickej fare. Tohtoročná téma znie Dám vám budúcnosť a nádej a program pripravujú kresťanky z Anglicka, Walesu a Severného Írska. Volejbalistky jednoty po vážnom boji včera večer v Starej Pazove prehrali s Červenou hviezdou z Belehradu v rámci 18. kola Banka Poštanská Štedionica Superlígy Srbska, čo bolo aj posledné kolo regulárnej časti sezóny. Výsledok 3-2 v prospech súperiek, ktoré sa teraz nachádzajú na 3. mieste v tabuľke. Jednota touto prehrou stratila možnosť štartovať v play-offe ako líder na tabuľke. Na prvom mieste sú teraz totiž železničiarky z Lajkovca. Basketbalisti Dunaja prehrali s družstvom Zdravle z Leskovca 83-86, a to v rámci 24. kola Admiral Bet basketbalovej ligy Srbska. Skúsení a talentovaní starobánovčania kládli súperovi silný odpor, avšak nie je dostatočný. Dunaj v ďalšom zápase na domácom teréne 5. marca privíta basketbalistov mladosti Max Bet zo Zemunu a je to mužstvo, ktoré sa nachádza v hornej časti tabuľky. V utorok oblačno po celý deň, bez slnka, no bude sucho. Najnižšia teplota ráno minus 3, cez deň vystúpi po maximálnych 8 stupňov. Mierny vietor zafúka prevažne zo severu. A na záver televíznych správ ešte meninoví oslávenci. Dnes oslavujú meniny dámy Zlatica, Zlatka, zajtra páni Albín a Belo. Všetko najlepšie. Pondelkové správy končia. Dovidenia zajtra.